Opozičná SAS chce, aby sa do ústavy zakotvilo členstvo Slovenskej republiky v Európskej únii a NATO. Zmenu chcú poslanci presadiť cez návrh ústavného zákona, ktorým by sa menila ústava. Novelu plánujú predložiť na februárovej schôdzi parlamentu. Podpredseda Národnej rady Tibor Gašpar reagoval, že Slovensko vstúpilo do únie na základe referenda a prípadné vystúpenie z únie by podľa neho malo mať rovnaké pravidlá. Úprava ústavy by podľa neho mohla byť v tomto prekážkou. Ja som presvedčený o tom, že Robert Fico poškodzuje záujmy občanov Slovenska. A už nie len tu doma, ale aj v zahraničí. Výsledok Ficovej vlády za ostatné mesiace je naozaj nejaký zamilovaný obdiv k Rusku a poškodzovanie našich vzťahov smerom k Európskej únii a NATO, k našim západným partnerom. Robert Fico nás ťaha preč od týchto organizácií a toto je pre nás nepriateľné. Smer nemá v tejto chvíli za prioritu a za cieľ vystúpiť z Európskej únie alebo zo Severoatlantickej aliancie, ale obidve tieto združenia sa vyvíjajú. V čase menia možno niektoré základné otázky, alebo princípy fungovania, ktoré boli v čase, keď sme do nich vstupovali. A preto tu musia ostať otvorené dvere pre situáciu, že by sme eventuálne uvažovali aj o tak už krajnom riešení, ako je vystúpenie z EÚ.